Takže podľa všetkého to nebude rúfkovať len Erik zo Smála a je tu. Top 3 čeká a top 10 v rámci Európy, čo nie je ale cieľ tohto jazdca. Viac menej sa rozhodne robiť skôr show pre ľudí, ako budovať na takýchto akciách. Takže máme tu jazdu poprednom. Dobre, takže ideme hacovať. Výborná jazda pozornou na nádrži, OK? Uvidíme, čo to bude tentokrát. Takže ako som avizoval, driftovať bude aj motocykel, nie len Erik zo Sma. Troška na tom sedíš opačne, dúfam, že to zvládne. Aj Crisscross to takto skúšali opačne a tak aj dopadli. Dobre, takže prvú bude jazdiť s jazdcom aj opačne, uvidíme, čo nám ešte ukáže. Vie to aj gumovať takto? Dokonca to bude chodiť aj po zadnom. Áno, chce to vyhesovať, možno uvidíme viac. Takže jazda poprednou s peknou